Ako správne vetrať stavbu? Kedy to máte robiť? Aké údaje na to potrebujete, aby ste si boli istí, že to vaše vetranie vás zbavuje vlhkosti zo stavby a nie, že naopak vy máte otvorené okna, ako sú v tomto domu a ešte si vlhkosť do domu púšťate. Môžeme mať stavbu v rôznom stave, myslím si, z hľadiska výstavby, už vnútorné omietky, vonkajšie omietky, môžete robiť už potiery, ale tí, čo uvažujete napríklad o dlažbe, tak tí, čo prídu vám dávať dlažbu, tak vám povedia, no dobre, ale vy tu máte vysokú vlhkosť. Čiže aké údaje potrebujete poznať, aby ste sa tej vlhkosti mohli zbaviť obyčajným vetraním. Na webe Slovenského hydrometeorologického ústavu sa môžete dozvedieť, aká je vo vašej lokalite teplota. Dokonca si môžete pozrieť aj priebehy teplot a vlhkosti. No lepšie je, keď si kúpite teplomer a vlhkomer a budete si merať vonkajšiu teplotu a vlhkosť a vnútornú teplotu a vlhkosť. Ja tu na príklade ukážem len určité údaje, ktoré vy si môžete urobiť tam, kde bývate. Prečo je to dôležité? Často, a mám aj kamarátov, ktorým požičam odvlhčovač a ešte mu aj hovorím, pomôž tomu odvlhčovaču ešte aj vetraním. To znamená, vyvetraj si celý ten priestor vtedy, kedy absolútna vlhkosť vonku je oveľa nižšia ako absolútna vlhkosť vo vnútri. Žiaľ, im sa nechce vstávať ráno o 4, o 5 alebo o 6, kedy je skutočne tá vlhkosť vonku minimálna. On tam príde po obede o 3, kedy tá absolútna vlhkosť je vysoká. A tak namiesto toho, aby si pomohol, alebo možno si pomôže, ale menej. Čo o tom rozhoduje? Rozhoduje o tom absolútna vlhkosť. O absolútnej vlhkosti nájdete na mojom YouTube kanáli Horváth Service, v zoznamoch aj vlhký vzduch a keď si sem kliknete, tak tu sa vo viacerých videách venujem, čo je to absolútna vlhkosť, vysvetľujem napríklad aj v tomto systéme, že je veľmi dobré využívať vlhkosť, čo si v zime doma vytvoríte, aby sa vám vrátila späť, pretože v zime je suchý vzduch. No a teraz v tomto videu bude trošku dlhšie, áno, ale snažím sa vysvetliť, pretože prednedávnom som nahral iné video a teraz tomu videu dovysvetľujem. No a medzi to dovysvetľovanie patrí aj to, ako mať otvorené okná. Zámerne som si zobral tento obrazok, keď sa naň pozrete, tak v podstate všade sú vyklapačky. Je to dobré vetrať vyklapačky? Nie je to dobré vetrať vyklapačky? Ja osobne si myslím, že nie je to dobré. Je to dobré iba vtedy, keď ste si istí, že po celý čas, čo ich máte otvorené, je vonku vyššia absolútna vlhkosť ako vo vnútri. Ale lepšie je, tak ako som hovoril, prísť ráno o 4, o 5, o 6, ešte predtým, než idete do práce a okna pootvárať do korán a najlepšie proti sebe a nechať ich niekoľko minút otvorené, aby ten vlhký vzduch odišiel z vášho domu vonku. A kedy? No ukážeme si za chvíľu, kedy je tá absolútna vlhkosť najnižšia a ako si to vy viete zistiť, vypočítať v obyčajnej aplikácii v kalkulačke, čo môžete mať v mobile alebo v iPade. Čiže poďme na to. Pred pár dňami som nahral video o tom, ako sa vlastne mení absolútna relatívna vlhkosť počas noci. Dnes 22.8. o 8. dívame sa na Slovenský hydrometeorologický ústav, na jeho web, kde vidíte, že vlastne na celom Slovensku sa poriadne ochladilo. A ja teraz si zoberiem, pretože som zo Žiliny a podľa tohto vzoru si vy každý sami u seba môžete zobrať priebeh teplot z večera na ráno, čo sa stane a ako tie zmeny prebiehajú. Čiže zoberiem si priebeh teplôt a vlhkosti, ktoré boli namerané a žiaľ, bolo by možno dobré, keby tam dávali aj prepočty absolútnej vlhkosti, pretože to hovorí oveľa viacej. Absolútna vlhkosť znamená, aké množstvo vody vo forme vodnej pary je vo vzduchu obsiahnuté. A toto nás veľmi obmedzuje. Toto je ten stekajúci pot, toto sú tie nalepené šaty. A pre toto ja ako dodávateľ klimatizácie vysvetľujem ľuďom, na toto slúži klimatizácia. Na to, aby ste si odvlhčili, aby ste sa zbavili vysokej absolútnej vlhkosti a dosiahli nižšiu. Pretože zoberte si jedno, neviem, kde na Slovensku teraz ste, ale lepí sa na vás šatstvo?
Niekedy v Žiline máme 20 a 23 a to šatstvo sa na nás lepí. Prečo? Poviete si, na čo klimatizovať, keď mám 22 stupňov? No na to, aby som odvlhčil. Takže poďme sa teraz detailne pozrieť, ako sa tie vlhkosti menia, či už relatívne, alebo absolútne. Aby ste sa dostali prehľadu, tak si dajte do vyhľadávača aktuálne počasie história. Ja tu nakliknem, dostanete takéto grafy, teploty, tlaky, relatívne vlhkosti a vy si vyberte tam, kde bývate. Ja si vyberem Žilinu samozrejme, lebo som zo Žiliny. A tu nás si to práve chceme ukázať. Je tu taká možnosť, pozrite sa, jak toto beha, to znamená taká čiarka, ktorá mi rovno povie, že 17.8. o 14. bolo 30,3 a relatívna vlhkosť 51,6. Odporúčam vám, aby ste si stiahli do vášho mobilu alebo iPadu alebo do niečoho túto aplikáciu HX Diagram. V nej si veľmi jednoducho dosadením teploty a vlhkosti viete zistiť tú absolútnu vlhkosť. A ja to ešte ukážem sem vľavo, lebo je to, keď si pozrete táto rovná čiara, to je všetko 100%. Všimajte si, ako hýbem doľava doprava a tam sa mi ukazuje 18.8. Začalo to o 22. hodine 100% vlhkosť a ide tá 100% vlhkosť až do 8. hodine ráno. A tam sa vlastne takto znižuje teplota, to znamená, budeme si ukazovať, ako sa pri tomto mení tá absolútna vlhkosť. Takže ja tu teraz budem vypočítavať jednotlivé hodnoty a vložím ich do tohoto videa vedľa tohoto grafu. Vy si to môžete urobiť pre svoju obec alebo mesto, kde žijete. Nahrávam teraz súbežne obrazovku počítača a nahrávam si aj na iPade v podstate obrazovku. Teraz počas nahrávania to nevidíte, ale ja to tu navložím a budem sa to snažiť zosynchronizovať. Poďme si ukázať, vidíte, jak sa tu na hybu teploty a tu na sa hybu relatívne vlhkosti podľa toho, kde táto čiarka, ktorá ide doľava, sa pohybuje. Ja si zoberiem napríklad tu na ktorý deň to máme 16.8. o 14. bolo 32,9 a relatívna vlhkosť bola 37,3, čiže ja vkladám teraz 32, to môžem rovno vložiť za 33 a relatívnu vlhkosť môžem vložiť 38, lebo desatinné čiarky tu nie sú. Vychádza mi 12 gramov na kilogram, pretože nahrávam aj ten iPad a tu nás sú dva údaje, vysvetlím, my toto používame ako vzduchári na to, aby sme si vypočítavali zmeny stavu vzduchu, tak musím aj na adiabatickej, aj na izotermickej, čo vy máte, dať rovnaké hodnoty, aby som na tom HX diagrame dostal bodku. A tá bodka mi hovorí o tých 12 gramoch na kilogram, čiže 12 gramov vody v 1 kg vzduchu je absorbovaná. Áno, taká vlhkosť. Ľudia poznajú relatívnu vlhkosť, to je tých 37,3, ale absolútna vlhkosť je výpovednejšia hodnota. Prečo? Napriek tomu, že bolo 32,9, áno, tak ten vzduch nebol taký nasýtený, mal iba 12 gramov na kilogram. Teraz, jak budeme nahrávať ďalej, tak zistíte, že mohla byť nižšia teplota, mohla byť oveľa vyššia absolútna vlhkosť. Čiže ideme doprava, prichádzame tu na, dajme tomu iný deň, a to je 17. august, o 14. bolo 30,3, ale relatívna vlhkosť už bola 51,6. Čiže ja si dám 30, tu na 30, a vlhkosť vzdám 52. A vidíte, že hoci bola nižšia teplota, tak máme vyššiu absolútnu vlhkosť, aj relatívnu. A čo sa vlastne tu stalo? Mali sme 13,9, ja to tu vložím a všimnite si, že je 13,9, posuniem doprava len o maličko a zmenila sa mi rapidne teplota na 19,9 a to z 30 stupňov. A relatívna vlhkosť dosiahla 100%, čiže dáme tu na 20, lebo 19,9 nevie dať, a dáme tu 100%.
Čo sa stalo? Absolútna vlhkosť je 14,7. Všimli ste si, aká zmena nastala? Mali sme teplotu 32 stupňov, či koľko to bolo, a mali sme absolútnu vlhkosť 12. Teraz máme teplotu 20 stupňov a absolútnej vlhkosti 14,7. To znamená vzduch o oveľa nižšej teplote, ale má väčšie množstvo vodnej pary v sebe. A to sú tie stavy, kedy nepotrebujete chladiť, ale ste mokrí. No a pokračujeme ďalej, pôjdeme až tu do rána, na tú najnižšiu teplotu 17,8 a 100%, čiže ja tu dám 18 a 100% a znížila sa nám tá absolútna vlhkosť na 12,9. A ja vysvetľujem v HX diagrame, že vlastne to znižovanie teploty sa nám deje po 100% relatívnej vlhkosti. Tuto máte jasný dôkaz. Po tejto 100% relatívnej vlhkosti sa nám menila absolútna vlhkosť. Toto si môžete vy všetci doma vyskúšať a nahrávam toto video, aby som vysvetlil, pretože často nahrávam videá, kde hovorím o HX diagrame, ale ja nemám namerané hodnoty, ja si tie hodnoty volím. Tu nás sú namerané hodnoty a tie premietam práve do toho HX diagramu. Poďme úplne vpravo, dnešný deň, dnešné ráno. Dnešné ráno, 22.8. som začal na začiatku, máme teplotu 12,9 a 100%, takže dám si tu 13 stupňov a 100% a máme iba 9,3, čiže najnižšiu absolútnu vlhkosť. No čo sa stalo? No stalo sa to, že vlastne tá voda sa skvapalnila, vonku máte rosu, alebo rôznym iným spôsobom nastalo, že tá vodná para vo vzduchu sa zmenila na vodu. A už ten vzduch 13 stupňový neobsahuje také množstvo vodnej pary. Zima, ak nezabudnem, pokúsim sa v zime, keď bude inovať to nahrať, aby som vám nahral, ako to bolo napríklad večer, v noci a ako ráno, keď máte inovať, čo sa vlastne stane. Máme to záver videa a treba to nejak zhrnúť. Ja som v tom videu chcel povedať aj o klimatizácii, pretože je veľmi dobré a odporúčam vám. Poprosím vás, urobte si aspoň predprípravu na klimatizáciu, na konci videa bude odkaz, čo to vlastne obnáša, pretože vy, keď sa do toho domu nasťahujete a v tom dome je množstvo procesov s vodou, tak tá voda vám bude z tej múriva, z tých podlah, z tých maľoviek, zo všetkého niekoľko rokov odchádzať. A tá klimatizácia vám aj na to pomôže, že vlastne vy si môžete klimatizáciou odvlhčovať a zároveň vám pomôže, keď už budete mať vysušený dom. Tú klimatizáciu je dobre mať, pretože otvoríte si okno, otvoríte si dvere a ten vonkajší vzduch vám tam vojde. No a teraz úplne, aby ste boli z toho múdri. Jednoducho treba merať teplotu a vlhkosť vo vnútri, teplotu a vlhkosť vonku a podľa toho sa rozhodnite. Ja som to ukazoval podľa nameraných hodnôt Hydrometeorologického ústavu. Pre vás je lepšie, ak budete mať dva tieto teplomery a vlhkomery a budete presne vedieť, alebo minimálne si merajte vo vnútri. Na tom webe SHMU viete zistiť, koľko je asi dnes vonku, alebo, jak som dal ten týždenný priebeh, áno, to aktuálne počasie, tak vy si tu viete v danom týždni, teraz máme august, toto sa týka jary, leta, zimy, hocikedy, kedy robíte tie mokré procesy. Napríklad, ak v zime maľujete, tak určite vetrajte oknami do Korán po maľovke na 5 minút a dostahnete donútra úplne suchý vzduch, pretože v zime je vzduch úplne suchý. Vysvetľujem to zasa v niektorom toho videu, čo som vám dal ten zoznam, pozrite si ich. Pokiaľ som pomohol, som rád a ďakujem, že sledujete moje videá.